My však zostaneme pevne nohami na Slovensku a pozrieme sa na ďalšiu kandidátku na titul Miss. Je mimoriadne krásna. Mohlo by sa zdať, že finalistka Miss Slovensko 2020 s číslom 8 Leona Novoberdaliu má dokonale naplánovaný a rozbehnutý život. Úspešne ukončila štúdium v zahraničí, má prácu, ktorá ju naplňa, je krásna a úspešná. Súťaž krásy však bola jej snom a chce dokázať, že aj krásne dievčatá sú múdre. Nech sa páči. Volám sa Leona Novoberdaliu, mám 22 rokov a pochádzam z Bratislavy. Mám sestru, jednu, má 7 rokov, volá sa Lara Zoe. Je medzi nami dosť veľký vekový rozdiel, 15 rokov. Ako malej mi bolo tak mierne diagnostikovaný hyperaktivita, takže mamina tak veľmi aktívne zakročila a hneď sme teda zhaňali krúžky, ktorých by som sa zúčastňovala. A zvolila mamina v tej dobe krasokorčľovanie, ku ktorému patrila automaticky aj balet a gymnastika. Súťažila som vo fitnesse, čo bola taká tiež kapitola môjho života, kedy som sa naučila aj tak trošku tancovať, čo som dovtedy nevedela, tak som našla taký možno rytmus. A potom som sa venovala ešte tenisu, popri tom. A potom už teda moja chrbtica tieto veci úplne nezvládala, tak som s tým musela prestať a od 15 som sa venovala joge a plávaniu. Na King's College London, kde som sa rozhodla študovať politickú ekonómiu a tým pádom môj život nabral ešte úplne iný smer. Takže a bola to úžasná skúsenosť. Londýn bol nezabudnutelným zážitkom, kde som sa stala naozaj úplne samostatnou jednotkou, ktorá si vie vybaviť elektrinu, vodu, všetky veci, ktoré sa týkajú ubytovania a samotného života. Pracujem vo finančnej inštitúcii, ktorá sa venuje investíciám. Ja som sa prihlásila práve preto, že veľmi rada naplňam svoj potenciál vo všetkých ohľadoch a je to zatiaľ úžasná skúsenosť a myslím si, že budúcnosť patrí práve ľuďom, ktorí využívajú nové výzvy, skúšajú nové veci, učia sa všetko, čo im teda ten život môže ponúknuť. No to ako keby som moju dceru počúvala. Ale šikovná, ja poznám misky, ktoré si nevedia kúpiť ani letenku a ona si aj elektrínu zaplatí. Tak prečo by si kupovali, keď im ich niekto zaplatí, vieš, tie letenky? Aj elektrínu. Tak. Šikovná.